Čaute, dneska si ukážeme, ako využívať platformu Gearbubble a prejdeme si každou jednou časťou, aby ste tomu pochopili, aby ste to vedeli používať. Takže prvé, čo je najdôležitejšie, keď sa rozhodnete robiť s Gearbubble, je prejsť si tieto tréningy, ktoré nájdete tu pri dashboarde, táto ikona. Tak tu nájdete každý jeden tréning vysvetlený, ako sa používa táto platforma. Sú tu informácie, ako napríklad spustiť váš prvý produkt, ako nastaviť upsell, ako nastaviť Google Analytics alebo Facebook Analytics, alebo ako nastaviť discount kódy. Takže toto všetko tu nájdete, treba si to prejsť. Ja iba také rýchlosti vám ukážem tie základné prvky tejto platformy. Campaigns, tu vidíte všetky svoje kampane, ktoré ste spustili. Get paid, tu nastavujete platobnú bránu, takže tí, ktorí to nemajú ešte nastavené, tak toto odporúčam si nastaviť. Stores, to je e-shop, ktorý si viete založiť, keď už máte viacej produktov. Ak máte iba jeden produkt, tak to je zbytočné, aby ste zakladali. Ak máte viacej produktov, tak už si môžete založiť e-shop. A máte 3 druhy e-shopov, Standard Store, Store with Banner alebo Slider. Takže s bannerom, slider alebo bez ničoho. Neviem, akú má konverziu tento, ja som zatiaľ vyskúšal tento, tak uvidím, potom budem testovať ďalšie, že ako to bude mať konverziu na zákazníkov. Zatiaľ to využívam iba pri videoreklamách, takže nájdem si virálne video na internete, ktoré stiahnem a uploadnem na svoju Facebook page a cez to spustím toto virálne video, boostnem post, aby sa to dostalo čo najviac ľuďom. No a potom dám tam CTA, čo je Call to Action na konci každého videa a na konci každého videa je tam možnosť stlačiť na gombík Watch More alebo Buy alebo Shop More, tak tí, ktorí stlačia, sa dostanú sem. Takže iba včera som to spustil, tak uvidíme, aké budú výsledky pri tom virálnom videi. A čo je na tom super, tak toto virálne video vám buduje tiež audience, takže pixel vám buduje a tento pixel viete potom, s týmto pixelom ich viete potom retargetovať s videoreklamou vašich produktov. Takže to je taký tip na videoreklamu, ako ju využívať. Takže Stores už poznáte. Invites, tam keď poznáte niekoho, kto by mal záujem, kto by chcel robiť tiež začínať podnikať cez Gearbubble a rozbiehať si vlastne e-shop, naučiť sa robiť marketing, tak mu pošlete iba proste tento prvý link a potom on sa zaregistruje a môže začať pracovať. Discounts, toto je naozaj super, pretože keď niekto už vidí raz vašu reklamu, tak viete, že sa mu zapáčil ten dizajn, prišiel na vašu stránku, dal si tú námahu, že na to stlačil alebo to komentoval a prišiel tam a nekúpil si to. Tak je to z nejakého dôvodu. Buď tá cena bola drahá, alebo si to rozmyslel, alebo život mu prišiel do cesty. Takže keď si to rozmyslel, tak my ho vieme retargetovať a celkovo štatistiky hovoria, že aby si človek kúpil produkt, tak ten produkt musí vidieť 6 až 7 krát. Takže 6 až 7 krát musí vidieť vašu retargetingovú kampaň, aby si kúpil ten daný produkt. Čo vieme s discountkou to použiť? Je to buď discount v určitej sume, alebo free shipping. Reports tam ešte nemám nič, toto sú, dá sa povedať, skreslené štatistiky, ešte z Gearbubble, keď to nemali spustené, tak v reportoch si budete môcť stiahnuť reporty vašich predajov, stiahnuť reporty informácií o návštevnosti a tak ďalej. Settings, tak to je asi intuitívne nastavovanie profilu, takže k tomu nebudem hovoriť. Potom bližšie niečo poviem ešte launch campaign, aké kampane viete spúšťať, ak ste nespúšťali, tak vyskúšajte si aspoň spustiť určitú kampaň, za to neplatíte, celá platforma je zadarmo. Môžete si vyskúšať, či už je to coffee mug, necklace, bracelet, shirt, hoodie, beanie, hat, phone case. Najlepšie idú necklacy, coffee mugy, shirt, hoodie. Čo ja odporúčam je robiť necklacy, shirt, hoodie, takže tieto dva, a dávať ako upsell coffee mug.
alebo bracelet. Ale pravda, že ako upsell môžete všetky tieto ostatné používať. Takže čo znamená upsell je, že Facebookovú kampaň púšťate priamo buď na necklace alebo shirt a hoodie vo vyššej hodnote. Tieto produkty majú vyššiu hodnotu, takže viacej aj stoja. A potom pri kampani nastavíte ako upsell buď Coffee Mug, dajme tomu, že nastavíme tento Coffee Mug. A keď niekto už bude si kupovať ten váš náhrdelník, tak mu vyhodí, upsell vyhodí mu dole takú ikonku, že tí zákazníci, ktorí si kúpili toto, si kúpili aj toto. Tak 20% tých zákazníkov, ktorých vidíte tu nás, si kúpi aj ten druhý produkt. Vždy upsell je v nižšej sume, takže najlepšie sa odporúča dať to do nejakých $9. Takže $9 dávať upsell na pohár. Shirt, hoodie, iba také v krátkosti informácie o tom. Tu viete uploadnúť dizajn, ktorý si spravíte buď vo Photoshope, alebo v Illustrátore, alebo to dáte dizajnerovi cez Fiverr za $5, alebo si nájdete freelancera, alebo vám to niekto spraví, to už nechám na vás, alebo si iba stiahnete ten dizajn, to je naozaj, to nechám iba na vás. Tak viete ho uploadnúť, tu ho viete ponastavať, viete si vybrať farbu, ktorú chcete, k tomuto dizajnu sa mi najviac páči. Toto ja sa cieľim na ľudí, ktorí cvičia jogu. Tu vidíte profitovú maržu, nastavovanie sumy. Sumu väčšinou nemením, mi to príde ako keby to bola správna cena od platformy, ktorú tam oni dali, tak v tej sume to aj predávam. Pravda, že keď máte iný produkt, tak sa mení aj marža. Napríklad pri mikine, pri hoodie je to 17,55 alebo youth tea, to je pre deti, to bude takéto. Alebo, no najlepšie sú mikiny, mne sa mikiny strašne páčia, sú to vysokej kvality, produkty sú vysokej kvality. Je to hlavne preto, aby si Gearbubble uchovala určitú úroveň a ľudia ju nemali spojenú ako s produktami, ktoré sú nízkej kvality. Takže z toho dôvodu sú tam produkty vysokej kvality, dobre, nemusíte sa ničo obávať. Je veľmi veľa recenzií od zákazníkov, ktorým sa to páči, ktorým sa páčia produkty, ktorým sa páčia potlače. Napríklad, keď niečo tlačíte na necklace, bracelet alebo coffee mug, tak je to vysoko kvalitná kampaň s vysokou kvalitou, s obrovským počtom DPI, že ten obrázok, ktorý vidíte na monitori, tak ho nebudete vidieť v takej kvalite, ako vidíte v reáli, pretože žiaden monitor v súčasnosti nemá také DPI, ako má ten produkt, ktorý je tam vlastne vytlačený. A ľuďom sa to veľmi páči, lebo veľmi veľa zákazníkov, ktorí už napísali recenziu, ktorí si zakúpili, tak hovoria, že to je naozaj úžasné, veľmi kvalitné, vytlačené a tak. Takže toto je asi v krátkosti z dneskajšieho tipu, ako používať kampaň alebo ako používať Gearbubble. Tak iba sa pustíte do toho, nebojte sa to využívať, spustite si testovaciu kampaň, spravte si nejaký dizajn, začnite s tým pracovať, trošku si to dostanete pod kožu a držím vám palce pri vašich kampaniach. Ako náhle máte nejaké otázky, tak si ma prijate na Facebooku, napíšte mi a ja vám veľmi rád pomôžem.